Pekný deň prajem všetkým televíznym divákom. Krásny dobrý deň, dnes sa vám ozývame trošku neskôr ako obyčajne, teda nie o 11, ale o 13, tak sme to aj avizovali na našom Facebooku televízie Slovan. Včera sme vám avizovali, že budeme mať hostia v našom štúdiu a teda to aj plníme. Milan Uhrík je našim dnešným hostom, europoslanec, vítajte medzi nami. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých divákov. Dobrý deň. Sme veľmi radi, že ste prišli k nám, budeme sa rozprávať teda o situácii, ktorá vládne v strane, z ktorej ste vystúpili, ale budeme sa venovať aj tomu, ako to prebieha tam v Bruseli a tu u nás na Slovensku, ale na Slovensku zaznamenali zemetrasenie, neviem, či ste to zaznamenali, vy dvaja páni? Nie. Politické iba. My stojíme pevne na zemi. Áno, hovoríme, ale hovoríme naozaj o tom zemetrasení do hĺbky 3 kilometrov. Bolo to niekde v oblasti Prievidze, Novák, Žiaru nad Hronom a aj v Banskej Bystrici 3,1 magnitúda. To je celkom čo? Na začiatok. Na začiatok, hej. Aha, že ideme predpovedať, že by sa dialo niečo. No, uvidíme, ale naozaj teda to zemetrasenie na tej politickej scéne je aj v tej vašej bývalej strane. Čo sa tam deje a skúsme tú situáciu nejak opísať z toho vášho pohľadu. Ja by som to nerád nejak verejne prepieral alebo rozoberal. Poviem len skrátke divákom, každý má nejaký svoj život, či už súkromný život, alebo aj nejaký pracovný život, politický, spoločenský a tak ďalej. Nastávajú tých životoch okamihy, kedy ten človek sa jednoducho nestotožní s tým, či už je to partner alebo tá organizácia. Jednoducho má na nejaké veci iný názor. A to sa stalo aj u nás, že prišlo k nejakej zmene stanov, k zmene fungovania v rámci tej strany, s ktorou sme my jednak nesúhlasili, ale čo bolo ešte podstatnejšie, z takého morálneho pohľadu pre nás, hlavne sme o nej nevedeli. A preto... Hovoríte my, čiže vy ste boli nejaká skupina? Áno, tam bola väčšia skupina, väčšia skupina, teda viacerí bývalí podpredsedovia, či už som to bol ja, alebo Mido Suja, alebo teda Milan Mazurek, aj bývalý hovorca Ondrej Dudica. Čiže išlo to mimo nás, bola to zásadná zmena, ktorá sa udiala bez nášho vedomia a aj bez nášho súhlasu. My sme mali v princípe tri možnosti. Buď sa nejakým spôsobom s tým stotožniť, zmierniť a povedať si, že dobre, nevadí nám to a budeme pokračovať ďalej. Alebo začať nejakým spôsobom sa proti tomu búriť, snažiť sa o nejakú kvázi, poviem to, revolúciu, o nejaký púč a mobilizovať členov, aby to zmenili a nejaké nové snemy, nové hlasovania, alebo tretia možnosť to odísť. Tá prvá možnosť zmieriť sa s tým neprichádzalo do váhy, pretože morálne aj osobnostne ja by som sa nevedel pozrieť do zrkadla, keď viem, že som bol takto oklamaný a keď viem, že by som mal fungovať v strane, ktorá je teda už postavená na jednom človeku. Ale zásadne to nemenilo nejaký program vašej strany, ale skôr teda išlo o to vedenie, o to interné. O to interné, tam boli viaceré interné veci, to nebolo vôbec také, že toto bola konkrétna vec, na ktorej sme sa nezhodli, tam bolo viac už takých tých vnútorných konfliktov, bol to dlhodobejší proces. Vôbec to nebolo nejaké, že spontánne, alebo že nám, keď to poviem ľudovo, že zašibalo v hlave a zo dňa na deň sme sa rozhodli. To už dlhšie škrípalo, ale toto bola taká posledná kvapka, ktorú sme už naozaj nemohli prehryznúť. Čiže zmierniť sme sa nemohli, myslím s tým ako osobnostne, že sme to nedokázali akceptovať. Vnútorné púče, revolúcie, to sme nechceli robiť, to si myslím, že nie je slušné. Zase my rešpektujeme, že Marian Kotleba si založil tú stranu, má aj prirodzené právo ju viesť a teoreticky má aj prirodzené právo ju potopiť, keď to tak poviem. Tak ako tretia možnosť, ktorá pripadala do váhy, bol odchod. Slušne, korektne sa poďakovať, že ďakujeme za spoluprácu, ale toto sú už veci, s ktorými my ďalej už nesúhlasíme na tieto veci, aj na tú víziu do budúcnosti. Máme trošku proste iný názor a preto sme sa pobrali vlastnou cestou. Čiže namiesto nejakých ešte viac to vnútri šponovať a tlačiť proti sebe tých ľudí a štvať a čiže bola tam snaha ešte predtým, než tam vznikali nejaké problémy, nejako to uzrovnať. Jasné, prirodzene, to boli týždňové procesy, to nebolo, že v priebehu pár dní. To trvalo možno mesiac celý tento konflikt náš. Aká je teraz medzi vami situácia? Dokážete spolu komunikovať? Ale áno. Aj s Martinom Beluským som si teraz vymenial nejaké e-maily, SMS-ky. Ja necítim vôbec nejakú negatívnu emóciu voči tým, čo zostali v strane. Ja to absolútne rešpektujem, je to každá osobná voľba. Každý sa na to pozeráme nejak inak, len ja som sa s tým nedokážal stotožniť. S tým, ako teda tá strana sa ďalej ide uberať. Nestupoval som do takej strany, ako má vyzerať a ani by som do nej nestúpil za takýto podmienok. Čiže jednoducho ja som sa rozhodol, že odídem a ostatní už, keď s tým súhlasia, nech si to riadia, nech to majú ako chcú, je to ich samozrejme slobodná voľba. Ja nebudem tom brániť, nebudem tam ani, hovorím, robiť nejaké puče revolúcie a nič podobné. Nepatrí sa tu, neslúči. Koľko členovia ste odišli? Piati? Alebo aký je ten počet? Tak, alebo sa to zvyšuje, mení? Tá bilancia je dosť nelichotivá, lebo keď sa zamyslíme nad tým, že
ľudová strana naše Slovensko mala 2 europoslancov a 17 poslancov Národnej rady, tak v súčasnosti má 0 europoslancov a 9 poslancov Národnej rady. Čiže odišli v podstate všetci europoslanci dvaja a odišlo už dokopy 8 poslancov Národnej rady. Takže ja nechcem hovorím rozoberať tie nejaké vnútorné procesy, ako fungujú, ako sa rozhoduje, kto rozhoduje, na základe akých vecí, ale každý aj externý pozorovateľ musí z týchto čísel pochopiť, že asi niečo nefunguje správne, keď taká veľká časť, v podstate polovica poslaneckého klubu odišla a odišli takisto obidva europoslanci. Každý samozrejme má svoje dôvody, nejaké, každý prípad bol iný, individuálny, ale v globále, keď sa na to pozriete, že takto veľa ľudí odišlo za tak krátky čas, tak je svedčí to o tom, že je tam asi nejaký vnútorný problém, že to nie je len v našej hlave. Isté, tak ono je to cítiť, ono to bolo cítiť aj teda, ako ste aj vy sám spomenuli, už predtým, a toto je také nejaké vyvrcholenie toho celého problému, čiže viselo to niekde vo vzduchu. A keďže ako externí pozorovatelia sa pýtajú, tak je aj prirodzené, že toto bol nejaký krok A, a teraz čo bude ďalej? Každý rozmýšľame logicky, prirodzene. My sme zvažovali všetky možnosti, naozaj, a ako sa uzmieriť, za akých podmienok, len pán predseda, keď natočil to vyhlásenie, tak on tam povedal na záver takú čarovnú vetu, že komu sa nepáči, tak môže odísť. My tu nikoho na sile nedržíme. Čo bol jasný odkaz, že neplánuje teda urobiť nejaký kompromis, ničom ustúpiť, a teda keď sa nám nepáči, tak môžeme odísť. Tak, teda nám sa nepáči, tak sme museli odísť. Už nech si to oni riadia ďalej, ako chcú, aj tú výzvu, ako chcú. My sme sa rozhodli, že sa vyberieme vlastnou cestou, že sa pokúsime vybudovať nejaký nový subjekt. Nehovorím, že úplne zbierať podpisy na ulici, lebo to je technicky trošku... Asi aj náročné v núdzovom stave. V tomto núdzovom stave sa to jednoducho nedá, plus sa zmenili podmienky, že do tých petičných hárkov musí človek vypisovať už aj číslo občianskeho preukazu, čo je... Nie každý je ochotný niekomu na ulici, nejaké neznáme osobe s petičným hárkom, napísať číslo svojho občianskeho. Čiže je to trošku komplikovanejšie, ale rozhodne pokračujeme ďalej, pokúsime sa vytvoriť nejaký subjekt, ktorý bude razantný, bude tvrdo raziť tú konzervatívnu politiku, pretože tá tu chýba, tvrdo bude raziť tú proslovanskú líniu, proste hájte tradičné národné hodnoty, ale bez tých kadejakých fašistických prílepkov, ktoré boli často zbytočne kontroverzné, zbytočne vedli tú politiku do izolácie, zbytočne sa stávali terčom posmeškov a... Veď to boli aj tie body, ktoré boli vytýkané tejto strane, a preto mnohí ľudia ani nevedeli, či voliť alebo nevoliť. S veľa vecami teda aj súhlasili, konkrétne to bol teda aj môj prípad, lebo s veľa vecami sa naozaj dá súhlasiť, s niektorými teda a priori nie. Hovorí sa tu ale o tom, že a skloňuje sa to čoraz častejšie, nejaké predčasné voľby v súvislosti s našou vládou, ktorá je taká, aká je, aj o tom teda budeme hovoriť, ale vznikajú tu nové subjekty, nové strany a tak ďalej, len malo by to byť asi o tej sile aj po tých skúsenostiach z tých minuloročných volieb a teda z tých volieb, z tých predchádzajúcich volieb, že malo by to byť skôr o tom spájaní. Vy si viete predstaviť s niekým spoluprácu, že by ste sa s niekým spojili? Lebo už sme v našich reláciách rozprávali o tom, že Slováci majú silné ega a všetci chcú byť len vodcovia a nikto sa nechce teda prispôsobiť. A tam sa to potom niekde trieští a tá sila sa stráca. Čiže s kým by ste si vedeli predstaviť spoluprácu? Ak dovolíte najprv na tie predčasné voľby, lebo to je taká téma, čo sa aj mňa pýta každý druhý. Budú predčasné voľby, nebudú predčasné voľby, ako to vyzerá? No. Predčasné voľby by podľa môjho názoru mali byť, pretože sú jediným možným riešením súčasnej situácie. Nehovorím teraz len o tej politicko-ekonomickej alebo o tom manažmente tej krízy, tej koronavírusovej krízy, s ktorou tu zápasíme, ale aj po takej spoločenskej a po takej morálnej, pretože súčasné zastúpenie parlamentu, ako je, už vonkoncom nezodpovedá náladám ľudí, náladám obyvateľov. Spoločnosť o tom zväčšia čísla. Svedčia, lebo spoločnosť je strašne rozhádaná proti sebe. Takto to nebolo ani to za... To bol možno cieľ alebo účel. Takto to nebolo ani za Mečiara, kedy boli naozaj ako proti sebe dva veľké tábory, ale teraz tí ľudia sa vyslovene nenávidia, štekajú po sebe ako psi, udávajú sa, volajú na seba policajtov, tak za to, že nemá... Tak im to kázal premiér. Áno, za to, že nemajú rúška, lenže to všetko, táto nenávisť v spoločnosti, tieto dva tábory, ktoré na seba naražajú, ako sa hovorí, že ryba smrdí od hlavy, presne, to vychádza z premiérovej hlavy. Tak, ako sa správa premiér, hašterivo, škaredo, ako skrátka štve každého proti sebe, sám sa na Facebooku ventiluje emočne, nestabilne, tak potom sa správajú ľudia tak, lebo niektorí ho nasledujú, iní zase oponujú a celkovo tá spoločnosť je potom strašne rozhadaná, strašne rozvrátená. Čiže jediným spôsobom, ako vykoreniť tú nenávisť z spoločnosti a celý ten rozkol sú predčasné voľby. Pretože tá korona kríza, tá je aj inde, tá je aj v iných štátoch, tá je aj v Nemecku, aj v Rusku, skrátka je všade. Ale všade, nie všade je to inak systémovo zvládnuté. Nie všade tie vlády sa správajú takto
sprosto, keď to poviem, takto arogantne, takto agresívne, takto papalášsky. Dokonca niektoré vlády a niektorým vládám, napríklad Nemecku, ani neklesajú preferencie počas tej koronakrízy, čiže asi to nejak dokážu. Za to u nás dosť markantne. Áno, za to u nás vládnej strane prepadli sa preferencie už takmer na polovicu. Ale v Nemecku aj podporujú podnikateľov, ako aj v Rakúsku a v týchto teda okolitých štátoch a tiež tam teda majú možno vysoké tie čísla. A hlavne v Rakúsku chceli zaviesť aj plošné testovanie, ale hneď sa teda obyvatelia postavili proti tomu a hneď sa to aj zrušilo. Jasné, tu? Samozrejme, tuto nám šliapu po hlavách a Slováci si povedali, holubičí národ, holubičí národ, to je jediná výčitka, čo mám voči Slovákom. Áno, a čo sa týka toho spájania, na ktoré ste sa pýtali, že pred voľbami a tak ďalej, samozrejme to bude otázka, keď sa budú blížiť nejaké voľby. Ťažko povedať, či tie predčasné voľby budú, najprv treba vyzbierať petičné hárky na referendum, potom musí byť úspešné referendum, čo je matematicky, nehovorím, že nemožné, dúfam, že by bolo úspešné. Prečo si myslíte, že Pellegrini to vzdal teraz to referendum? Podľa mňa sa ľudovo povedané báli sa, skrátka sa báli ísť do konfliktu s policajtami, že by si mali uplatňovať petičné právo. Možno Pellegrini osobne by to zvládol, ale tie kadejaké brigádničky a podobne, takí tí sympatizanti, ktorí by sa najali, jednoducho to nie sú konfliktné typy, ktorí sa budú hádať s policajtami, že ja mám petičné právo, ktoré nie je obmedzené núdzovým stavom a tak ďalej. Zlyhalo na ľudia. Áno, áno, podľa mňa by to personálne zlyhalo. Otázka je politická, že keby ak bolo aj referendum úspešné, čo je otázne, lebo by musela, Slovensko má štandardne 50% účasť na voľbách, 50-60. To znamená, a to je aj kvórum pre referendum, to znamená, že by museli prísť aj voliči, aj voliči opozície, aj voliči koalície voliť. Aby bol dostatočný aby bolo prekročené kvórum. Je logické, že voliči koalície by zostali sedieť doma, tí by referendum sabotovali, čiže by prišla len štvrtina voličov k referendum, čo nestačí na jeho úspešnosť a celá spoločnosť by sa musela spoliehať na tú zhruba polovicu, ktorá voliť nechodí, na tých nevoličov. Možno sú naštvaní dostatočne, a je to veľmi možné, že sú naštvaní dostatočne, že by na referendum prišli a pretlačili by tú 50% účasť. Ale potom to naráža na ďalší problém, ktorý je v Národnej rade, pretože tí poslanci, čo tam sedia, to je úplný, takto zlé to nebolo ešte nikdy, takýto amatéri, úplný blázninec, najmä tá strana Olano, to je vyskladané panoptikum, vyslovene panoptikum od liberálov až po ultrakresťanov. Tých ľudí nespája absolútne nič, len to, že sú v parlamente a že sú tam hlavne posledný krát. A tam je teda aj ano. Značný rozkol, je to dosť citeľné. Citeľné, veď 90% z nich je tam, to hovorím o voličoch alebo o poslancoch Olano, o poslancoch Za ľudí, Kolárovci takisto. Údajne vznikali títo poslanci tak, lebo mali najviac sledovačov na Facebooku a podľa toho teda boli vyberaní, no a teraz sedia tam, kde sedia, tak sedia. Určite chcú si to tam užiť. Jasné. A teda sú proti tomu, aby boli predčasné voľby, lebo už by sa tam nie znova nedostali. Čiže tam narážame na ďalší problém, že keby bolo referendum úspešné, musia sa schváliť ústavný zákon o skrátení volebného obdobia súčasnej vlády, ktorý by si museli odhlasovať oni. Možno, že Saska by ich zradila, vtedy by to možno že dokázalo aj prejsť, ale to už také relatívne ďaleké hypotézy. Tam tiež sú už takéto signály, ale, čiže dá sa tam variovať. Jasné, ale jednoznačne netreba prestať tlačiť na verejnú mienku, na verejný tlak, pretože aj tí politici to reflektujú. Oni vidia, že keď už je veľmi zle, tak potom sú schopní robiť aj nejaké ústupky. A napríklad, keď Saske nebudú padať preferencie a Matovičovi a ostatným stranám áno, tak je veľmi pravdepodobné, že Saska si bude želať predčasné voľby, lebo vyjde posilnená oproti minulým voľbám. A možno naozaj odhlasuje ukončenie volebného obdobia. Čiže jednoznačne treba tlak verejnosti a nevzdávať to, zbierať podpisy, budú predstavené aj nejaké iné iniciatívy na to referendum. No a čo sa týka toho spájania, asi ste narážali na také národné sankety. Áno, také pronárodné. Viete, ja som... Tak so Saskou sa asi nebudete spájať. No, to teda. Ja som bol podpredseda ľudovej strany Slovenska možno 4-5 rokov. A o tomto spájaní sme strašne veľa rozprávali a aj sme sa snažili nejaké veci. Ono to dobre vyznie, ono to veľmi dobre vyznie a aj by to tak malo byť, ja si to uvedomujem, lenže politika je vec reality vždy. A objektívny fakt je taký, že na Slovensku to zjednocovanie národných síl, poprvé na tom, že tie národné síly sú malé, je ich veľa a sú malinké. Po druhé na egách tých hlavných predstaviteľov. Mm-hmm. Toto je ten jeden z najväčších a neprekonateľných problémov. Že každý chce byť nejakým spôsobom generál. Ja viem slúbiť aspoň sám za seba teda, že moje ego v budúcnosti nebude rozhodne prekážkou nejakého spájania pronárodných síl a snáď v nejakých, či
či dúfam, že predčasný voľba nejakým spôsobom vznikne, či už to bude koalícia, alebo spoločná kandidátka, alebo hociaký iný subjekt, ktorý bude dokázať byť ale relevantnou protiváhou. Nemyslím len taká protiváha, že bude len búchať hlavou do betónového múru a nikdy nič nepredstaví, ale normálne reálna protiváha, ktorá bude dokázať aj... Čiže viete si predstaviť seba nie už len v opozícii, ale teda byť súčasťou koalície? Ale prirodzene, veď cieľom každého politika je vplývať na veci. Áno, ale doteraz to asi nebolo nejako možné, tak teda vieme, o čom hovoríme. Ale keď budete v tej koalícii, predsa len tam musíte mať nejakých partnerov, s ktorými tú koalíciu vytvoríte. Áno, čiže viete si konkrétne predstaviť situácii, že kto by to mohol byť? Ťažko hovoriť o konkrétnych subjektoch, lebo keby sa ma opýtate na konkrétne mená, na konkrétne strany, čo sú tam teraz, tak poviem, že nikto. Na druhej strane, preto sa vás to pýtam. Na druhej strane, presne, politika je vec reality, že je síce dobre povedať, že ja neustúpim nikdy v ničom. Tu volá sa to, že absurdná principiálnosť, ale znamená to, že nedosiahnem to, čo chcem, presadím nejaké hodnoty a dosiahnem to, čo nechcem, že oni zvíťazia a budú presadzovať svoje hodnoty. Čiže vždy je to o tom efekte, o tej efektívnosti a účinnosti politiky, či dokážu nejaké hodnoty presadiť. Z pomoci súčasných strán museli by sme privierať oči a veľmi silno, to poviem na rovinu. A sústrediť sa vyslovene na hodnoty, že keby sa tie strany dohodli, že napríklad, že náš program bude striktne protikorupčný, doslova extrémne protikorupčný, pronárodný, prokresťanský a tak ďalej, a jednoducho nehľadiť. Ktoré strany sú ochotné takto, takýmto spôsobom tieto hodnoty rešpektovať, tak potom ignorovať tie menej prioritné témy a sústrediť sa na tie kľúčové veci, ktoré sú pre všetkých dôležité, a nájsť nejaký kompromis. Na druhej strane, že tam vládne ten liberalizmus, áno, na druhej strane, LGBTI a jasné, podobné to sú, témy. To sú blázni, čiže tam v tomto asi neviete. Nie, s liberálmi nikdy, to je jasné, že nie. Na druhej strane to veľmi ťažko... To som sa chcela len uistiť, ďakujem. Na druhej strane veľmi ťažko predikovať, že ako bude vyzerať politická scéna možno za rok, za dva. Pretože keby mne niekto pred, čo je teraz január ešte stále, pred rokom povedal, že Matovič bude premiér, tak ja poviem, že ty si blázon. Uh-huh. A vidíte, dneska je premiér blázon. A keby mne niekto pred rokom povedal, že tu bude nejaký vírus, nejaká epidémia, ktorá nás na rok zavrie všetkých doma, že deti rok nebudú chodiť do školy, tak poviem, to je na hlavu, to sa nemôže stať. To je science fiction, presne. To sa nemôže stať. A vidíte, stalo sa a je to realita. Možno to bude ďalší rok trvať, keď to budú naťahovať a hrať sa s tým. Čiže veľmi ťažko predikovať, odhadovať, že ako bude vyzerať tá politická mapa. To môže byť celé prekopané úplne, možno Matovič bude mať 2% a možno úplne iné subjekty tam budú proste valcovať. Áno, len to bola otázka na vás teda, že keď tu bude vznikať možno nejaký nový politický subjekt, že či teda je tam nádej na nejaký konsenzus s nejakými inými stranami. Dobre, uvidíme, jasne, držíme vám palce. Poďme ale do toho Európarlamentu, predsa len ste zástupca, v tom minulom období tam bolo teda, myslím, že boli asi skoro všetci liberáli. To boli slnečkári všetci, áno. Aj keď boli akože kresťanskí demokrati, ale to v Bruseli znamená slnečkár. Áno, veď môžu si dať nálepku, ako chcú, ale teda tá ich cesta je jasná. Teraz ste tam vy a pán Radačovský, medzi vami, vy máte normálny vzťah, že komunikujete. Aj pokiaľ ide o nejaké hlasovanie, dohadujete sa teda, že budete hlasovať? Nie, to si každý riešim individuálne. Pán Radačovský je vzdelaný muž, čiže to si on rieši so svojím tímom asistentov samostatne. Ale keď sme sedávali ešte vedľa seba, lebo už sme dlho nesedeli, keďže fyzicky tie plenárne zasadnutia sa teraz nerobia, všetko sa to robí na diaľku, a keď sme ale fyzicky v Bruseli alebo v Štrásburgu, tak on sedí na stoličke vedľa mňa, tak niekedy sa radíme, že keď vidíme, že niekto má nejaký postreh, že to hlasovanie je zlé, tak si akože poradíme zase v tejto ľudskej stránke. Je to asi trošku iné fungovanie ako v tom našom parlamente, alebo v každom tom štáte, ktoré je súčasťou Európskej únie. Predsa len u nás máme nejakých 100 zákonov, ktoré ideme prerokovať, teda keď som bola poslankyňa. Tam je to asi okolo tých 1000 zákonov. Ako to viete vy obhospodáriť, lebo teda máte asistentov, ale predsa len je to nejaký kolos nejakých zákonov a vtedy tam môže ten europoslanec urobiť chybu a teda zvie sa s tou masou a odsúhlasiť niečo, na čo im tým lídrom záleží. Áno, je to tam úplne iný režim. Ja som prešiel zastupiteľstvo a dve župné, Národnú radu a Európsky parlament, čiže mám pri všetkej skúsenosti nejaké skúsenosti, že ako to kde, na akej úrovni funguje ten Európarlament. Ono je to asi tak, že sú taký, aký rozdiel medzi Národnou radou a nejakými krajskými zastupiteľstvami, asi taký rozdiel medzi Európskym parlamentom a Národným parlamentom. Že je to oveľa väčšia inštitúcia, tá už len tá budova Európskeho parlamentu, veď tam je 7000 úradníkov, čiže to je gigantický kolos. 1500 tlmočníkov, čiže to je obrovský kolos.
Samozrejme, predražený cirkus, to je... No, chcela som povedať, že to je celkom pekné divadlo. No, toto nejde, ale ja, keby bolo na mne, tak Európsky parlament by sa mal zrušiť. Tam, z môjho pohľadu, možno len 10% tej agendy, ktorá sa tam robí, je v prospech ľudí, že reálne sa tam niečo mení také, že prospech Európy. Koľko percent? 10 možno, uh-huh. 10%. A ostatné sú všetko chadeľaké správy, nelegislatívne vyhlásenia, len také výkriky, že Európsky parlament, ja neviem, teraz prijal uznesenie k Hongkongu, uznesenie k Venezuele, k Vietnamu, koho to zaujíma? Naozaj, koho to zaujíma? Uh-huh. Ako to ovplyvní naše životy. Áno, teraz prijali tiež uznesenie k Navalnému, ako bol zatknutý v Rusku tiež, to veľmi sa začali odsudzovať. Tam bola zaujímavá napríklad tá pri tom Navalnom, tam bola zaujímavá ten dvojaký kilometr, keď to tak poviem, tých liberálov, tých slniečkárov, že keď bolo treba odsúdiť Ruskú federáciu za niečo, mm-hmm. Tak momente, prvá sankcie, osobné, bankové konta zamraziť, cestovné nejaké povolenia zrušiť a tak ďalej predstaviteľom Ruskej federácie. Ale keď boli násilnosti vo Washingtone v Kapitole, mm-hmm. Tak vtedy medzi europoslancami, lebo mailová diskusia prebiehala medzi všetkými europoslancami, niekto tam vyzval, že poďme odsúdiť násilie v Spojených štátoch, teda, rovnako ako to odsudzujeme všade na svete, a nie, my musíme byť hlasom solidarity a zmierlivosti. Cieľom Európskej únie nemá byť prilievať olej do ohňa. Tak keď ide o Ameriku, tak mm-hmm. nejdeme prilievať do, ale celý ostatný svet polejme s plameňom. Čiže asi takáto tá faloš tam vládne. No a čo sa týka toho Europarlamentu, tak hovorím, podľa mňa je to zbytočná inštitúcia. Ja by som to mal ako europoslanec sa snažiť predať, že to je, že to má nejaký význam, že je to dobré pre ľudí, lebo veď ja som tam, ale realita je taká, že ja to neviem ovplyvniť, čo sa tam rokuje. Ja som netvoril ani zmluvu o fungovaní Európskej únie, ani zmluvu o Európskej únii a nenastavoval som tie pravidlá, čiže ja sa musím riadiť tým obrovským kolosom, ktorý tam je. Ano, to je ten deep state, hej, ten deep state. Zástupcom ľudí, ktorí vás zvolili a teda niečo od vás očakávajú. Tie vaše kompetencie v rámci toho Europarlamentu sú aké? Sú vôbec nejaké? Mnoho ľudí nevie, ale samotný Europarlament nemá tak prakticky nejaké kompetencie. On má len potvrdzovaciu funkciu, to je len ako keby schvaľovací orgán. To znamená, že na čom sa to, čo navrhne Európska komisia, to schváli... Samozvaná, ktorú teda nikto nevolil? Áno, to najprv potom schváli Európska rada a potom to ide na potvrdenie Európskemu parlamentu. Tento môže trošku pozmeniť, alebo môže to zamietnúť teoreticky, čo sa málo kedy stáva. Mm-hmm. Ale, lebo prevažná väčšina je tam tých ľudí, ktorí... Ale Európsky parlament ako taký nemá legislatívnu iniciatívu. Po slovensky to znamená, že nemôže Európarlament prísť, že chceme schváliť napríklad zákaz vstupu príslušníkom tretich krajín, to znamená imigrantom. Nemôže. Kým to nepredstaví takýto návrh smernica alebo uznesenia alebo čohokoľvek nariadenia komisia, tak Európarlament to nemôže iniciovať, lebo je len schvaľovací orgán. Čiže a priori už samotný Európarlament má veľmi okleštené kompetencie. A keby ste sa spojili s krajinami V4, lebo v podstate tam je asi jediná schodná cesta, že tá spolupráca nejaká mm-hmm. s tými napríklad s Poliakmi, oni sú ešte takí teda priateľskí aj teda Maďari, teda proti ktorým išli aj Slováci, aj Česi. Že nejako sa teda spojiť, vtedy by to malo nejakú váhu? V Europarlamente nie. V Europarlamente ani nie. Som chcela byť optimista. Ja by som rád bol optimista, ale považujem za povinnosť povedať ľuďom realitu, lebo veď ja môžem byť taký, ak Šimečka teraz tu chváliť Uniu, to nevidím, ale je tu aj odvratená strana. Skúsime ho pozvať. No môžete. Je to odvratená strana mince, že Europarlament ako taký je veľmi slabá inštitúcia. Veľmi drahá, 2 miliardy ročne stojí, ale veľmi slabá. Čo sa týka týchto legislatívnych právomocí. Oveľa silnejšia inštitúcia v rámci Európskej únie je Európska rada, to sú premiéri a predsedovia vlád a prezidenti jednotlivých štátov, ktorí sa schádzajú, tá Európska 27 a niektoré veci schvaľujú jednohlasne a niektoré kvalifikovanou väčšinou, čo sa začína čoraz viac pretláčať. Čiže tí reálne dokážu niečo zablokovať alebo vetovať, tak ako sa stalo nedávno pred koncom roka, keď Maďari a Poliaci blokovali európsky rozpočet nový vo výške 1800 miliárd eur. Áno, na to som presne narážala. Áno, že dokázali ten maďarský premiér Orbán a poľský premiér Moraviecky dokázali zablokovať celý európsky rozpočet, lebo povedali, že my s podmienkami právneho štátu, v úvozovkách právneho štátu, pretože to nebolo o právnom štáte, to bolo obyčajnom sprostom vydieraní zo strany Bruselu, obyčajnom vydieraní konzervatívnych vlád, že my s tým nesúhlasíme. A dokázali to takto blokovať niekoľko až týždňov. Mm-hmm. A Únia sa mohla na hlavu postaviť. Európsky parlament toto urobiť dokáže, nedokáže, ale skôr nedokáže. Ale náš premiér mal vtedy živý vstup, one time, next time. Áno. Tak to mi je ľúto teda, že aj keby sa spojili tieto krajiny, no, že takto. V podstate ten váš hlas je... Keby sa spojila V4,
keby sa spojila V4, tak by vznikne najsilnejší element v rámci Európskej únie, dokonca by mal väčšiu politickú váhu, ako má Nemecko, čo je teda najväčšia krajina, či už v rámci Europarlamentu, alebo v rámci aj tej Európskej rady. Skutočne, keby bola V4 jednotná... Preto je cieľom, ich cieľom nás... Za každú cenu rozbiť, presne tak. A to sa im samozrejme aj darí, lebo táto vláda, tak ako je nastavená, tak už aj v tej najnovšej bezpečnostnej stratégii a obrannej stratégii, čo bola, tuším, včera alebo predčerom, schválená v Národnej rade, je napísané, že V4 je, alebo teda nepriamo je to tam napísané, že V4 je zastaralý formát a my sa musíme sústrediť na nové formy spolupráce, najmä so západnými krajinami a tak ďalej. Jednoducho Slováci idú do V4 rozbíjať, pretože Matovič je servilný, je poslušný, urobí to, čo mu Bruseli povedia, aby dostal peniažky samozrejme na eurofondy, Remišová a kolektív a sú ochotní teda rozbiť aj V4. Pritom keby sme naozaj držali s tými Maďarmi a Poliakmi, že by sa k ním pridali aj Slováci, Česi tí sú takí všelijakí na poli, ale aspoň tieto tri krajiny, tak dokážeme naozaj v tej únii, nehovorím, že dokážeme všetko presadiť podľa našej predstavy, lebo je tam veľa iných štátov, ale dokážeme minimálne zablokovať všetky tie nezmysly, či už tú migračnú politiku a takéto. Čiže nádej by nejaká bola, len pri tejto konštelácii? Len by musela byť, len by sme nemohli mať na pozícii ministra zahraničných vecí nejakého kvázi agenta, pána Korčoka, ale normálneho ministra zahraničných vecí, tak ako majú Poliaci, Maďari, proste človeka, ktorý bude asertívne, tvrdo presadzovať záujmy svojho vlastného štátu. Mm-hmm. Nehovorím, že vulgárne, lebo vždy treba nájsť kompromisy, to určite, o tom je politika, áno. Ale proste asertívne a nie, že len áno, áno, všetkému pritekávať. Nahle. Tak tu nás sa nám menia letiska, už Sliač je tam, kde je, čiže sledujeme aj túto politiku a je to dosť teda zvláštne, že vojska NATO sa tu začínajú pomaličky usidlovať. No a tento model teda asi nepripadá teraz do úvahy a keďže nie sú ani tie predčasné voľby, tak čo si myslíte, kde vidíte tú nejakú cestu, že budeme len stále ustupovať a poslúchať Brusel? Nie, tak by to rozhodne nemalo byť a preto aj ja sa snažím v rámci tých europoslaneckých kompetencií, ktoré mám, ja môžem podávať pozmeňovacie návrhy na výbore a ja som ich podal niekoľko desiatok alebo stovák, ale nikdy, ani jeden neprejde, lebo tam je tiež, to je obyčajná primitívna politika, čo je od opozície, to neprechádza a čo je od čimečku, to prechádza. Lebo Europarlament má 705 poslancov, z toho 700 je zhruba liberálov, progresívcov a taká stovka je taký kvázi konzervatívcov. Čiže nejaká práca je, ale tie výsledky sú... Je to ako v opozícii u nás, áno, že keď áno, podá opozičný poslanec nejaký návrh zákona, tak sa neschváli tým dostatočným áno, presne, počtom. Tak. Čiže ten istý princíp asi platí. Ten istý princíp platí v Európskej únii. A neplatí, že pre mňa, pre Uhríka alebo pre Slovensko, on platí aj pre jak stranu napríklad pána Salviniho, tú jeho ligu, čo je veľká strana, aj v Europarlamente majú niekoľko desiatok poslancov, takisto aj strana pani Lepenovej a oni nedokážu presadiť takisto nič, absolútne nič, pretože tí progresívci im to všetko blokujú. Ale, aby sme neboli pesimisti, je pravda, že oproti minulému volebnému obdobiu, pred tým rokom 2019, tie konzervatívne a pronárodné, protradičné sily v Europarlamente výrazne posilnili. Čiže liberáli oslabili. Oproti tým liberálom? Oproti, už len to, že napríklad za Slovensko doteraz tam boli stále de facto liberáli a teraz sú tam dvaja pronárodní europoslanci, tak ja mám nádej, že v nasledujúcich eurovoľbách, ja už tam kandidovať nechcem, ale, lebo je to na nervy, ale tí, čo tam pôjdu, možno budú štyria pronárodní poslanci, možno nie z jednej strany, možno z viacerých, ale možno budú štyria takí konzervatívni, naozaj konzervatívni, nemyslím KDH, ale reálne konzervatívni. To vám ďakujem za túto nádej, teda, že pomaličky sa to otáča. Tomu, že tí liberáli, teda, lebo naozaj to, čo sa deje momentálne aj v uliciach Bruselu, tie rabovačky. Jasné, to majú čo chceli. Áno, no môžeme to aj no, takto. No veď teraz pani Merkelová chce uzatvoriť Nemecko kvôli covidu, dokonca aj letový priestor, takže uvidíme, ako sa to bude posúvať tieto príkazy do ďalších krajín. Čiže vy teraz v podstate nefungujete v Europarlamente, ale máte online nejako... Všetko to prebieha na diaľku cez počítač, cez e-maily, cez systémy hlasovacie. To majú dobre spravené. To musím povedať objektívne, snažím sa objektívne vždy. To majú dobre spravené, veď na to majú aj nejaký ten budget, ako sa hovorí v anglicky. A nie malý, čiže tie systémy, aj to hlasovanie na diaľku, je to zabezpečené, ako dá sa to robiť. Len je to také neosobné, že človek predsa len potrebuje kontakt aj s tými poslancami, porozprávať sa o nejakých návrhoch a jednoducho chýba tam tá osobná rovina. Podarilo sa vám tam niečo, teda hovoríme, že je problém niečo presadiť, ale predsa len, ak by ste mali zhodnotiť tú doterajšiu prácu, podarilo sa tam niečo? Aspoň taký najväčší úspech, čo zvyknem spomínať, je, že raz, to bolo tuším na jeseň minulého roku, im neprešlo liberálom uznesenie o záchranných operáciách v Stredomorí.
to sa tak nazýva odborne, uh-huh. a že európske lode, ktoré nájdú chuďákov z Afriky na, na Stredozemnom mori, ako sa plavia do Európy, tak ich zachránia a prinesú ich samozrejme nie do Afriky, ale do Európy, lebo to sú záchranné operácie, do Talianska, do Grécka, do Španielska, na Maltu a tak. A celom toho uznesenia bolo posilniť kompetencie alebo posilniť tieto záchranné operácie. Jednoducho, po slovensky povedané, normálnou ľudovou rečou, ešte viac pašovania imigrantov, lebo to robia tie pašerácky mimovládne organizácie. Ale dokážu to pekne tak dať do toho zákona. Oni dokážu predať, jasné, to sú záchranné operácie, ale v skutočnosti ide o pašovanie imigrantov, o taxi služby pre imigrantov, uh-huh. a to im neprešlo, je dva smiešné hlasy. To za takých záhadných okolností, to muselo byť prekvapením. Áno, to bolo aj prekvapením, však nám nastalo potom minúta ticha takého spontánneho pre tých slniečkárov. Šok pre nich, že áno, im niečo áno, neprešlo, bola, čo boli sa, dvom hlasom. A z hodou okolností, ja sa to nechcem privlastňovať, veď to neboli ako, akurát možno, že naše hlasy, ale hovorím vy to, pán Radatovský. Áno, že keby sme tam napríklad neboli my, ale boli tam dvaja slniečkári z Progresívneho Slovenska, tak to prejde. Už to prejde. No. Uh-huh. Tak... Čiže má to zmysel. To je samozrejme. Malý, ale podľa mňa obrovský ano. Úspech a vy to neviete dopatrať? Asi to nie je teda podstatné, že či to bolo na tých vašich hlasoch alebo... Nie, lebo tam, nepamätám si presne počty, ale 200 nejakých 70 poslancov bolo proti a 270 alebo 68 bolo za. Čiže to ja neviem, samozrejme všetci, čo boli proti, im patrí veľká vďaka, že to neprešlo, ale hovorím ten príklad, že keby sme neboli my dvaja, tak to prejde. Tak ale tam treba uznať, že aj z toho liberálneho sveta treba povedať, že aj tam je asi nejaký zdravý rozum, ktorý vyhráva občas, takže tu nejakú... Naozaj súhlasíte s tým? Veľmi málo. Pri niektorých veciach, napríklad pri zelených témach, niekedy majú dobré názory, že sa snažia to životné prostredie. Veľmi často to však prepaľujú do takého ekoterorizmu. Ale konkrétne pri tomto hlasovaní, tak tam muselo byť množstvo hlasov z liberálneho sveta. Áno, podľa mňa neboli dohodnutí, lebo oni sa potom začali na seba všetci pozerať prekvapene, že čo sa stalo a potom im 1000 podobných uznesení prešlo. Jednoducho asi chyba komunikácie, brali tak samozrejmosť. Ale možno, že kvantum tých nových uznesení a nových zákonov sa môže toto stať, veď tí predchádzajúci europoslanci sa ospravedlňovali, pokiaľ išlo o kvóty, že teda nevedeli, že ktorý to bol zákon, čiže v tomto chaose, ako sa dá orientovať, aby neprichádzalo k takýmto chybám. Z toho to ste nemali strach, keď ste nastúpili? Málo, na začiatku to bol úplný chaos, to bol úplný iný systém ako v Národnej rade, ale to je v podstate profesionálny problém, čo voliča nemusí zaujímať, lebo ten poslanec je profesionál na to, aby sa s tým vyrovnal, aby to vedel. Čiže vysporiadali sme sa s tým veľmi rýchlo a fungujeme efektívne, len tých hlasovaní je tam veľa, tam sú naozaj tisíce hlasovaní, jedna schôdza, to je bežné tých 1500 hlasovaní, čo sa tam odtočí. A dokonca niekedy aj viac podľa toho, koľko pozmeňovákov dávajú. Čiže sú dôležité vôbec tie zákony a tie pozmeňováky? Nie je to len kvantum nejakej práce, ktorá... Je to balast, pseudovýkazy, veľká časť sú vyslovene, že balast. Hovorím to na rovinu, balast, len aby sa celá tá inštitúcia tvárila, že niečo robí, že to viete, to ako úradníkovi dáte nejaký rozpočet a nejaké kompetencie, tak on si začne sám vymýšľať sebe prácu, aby obhájil svoju existenciu. A to je presne ten prípad. Povedzte príklad takého balastu. Príklad balastu sú napríklad tie tzv. Ukazovatele práce europoslancov, že kto koľko robí. Ja som to dlho ignoroval, lebo to boli zbytočné veci. Ja to hovorím na rovinu, ako to je. To sú zbytočné veci. Lenže potom ma začali dávať do tabuliek, že Uhrík robí najmenej, lebo tu má najmenej tých pseudoukazovateľov. Excelová tabulka, nepustí. Tak sme to začali robiť, trávime s tým týždeň v mesiaci, ale už je dobre. Mm-hmm. Napríklad balast je, že sú hlasovania ku každému takému väčšiemu hlasovaniu. O uznesení sa dá napísať vysvetlenie, že prečo som hlasoval tak alebo tak. Ja som to predtým nerobil, teraz to už robíme. Napíšete, hlasoval, doslova toto stačí napísať. Hlasoval som, pretože s tým súhlasím. Bodka. To stačí tam, a už je výkaz poslem, a už je bodíček, už hitík je, už poslanec pracuje a už je dobre. A nie to nemyslíte vážne? Nie som robot, ešte áno, musíte áno, predtým. Áno, hej, ešte to je dôležité. Také nejaké ako interpelácie tuto fungujú, že sa venujú tomu? To sa volá, že written questions, písomné otázky na zodpovedanie členom komisie. Ja ich často využívam na vážne otázky, napríklad nedávno som sa pýtal, že aký je názor komisie na plošné testovanie, na používanie tých antigénových testov na celoplošné testovanie, ktoré je podmenené ešte nejakými sankciami a tak ďalej, ako to bolo na Slovensku. Ako to je teda? Čakám na odpoveď, lebo oni majú istý termín na odpoveď. Dnes pripravím zase otázku ohľadne tej vakcíny, že prenikli nejaké informácie z liekovej agentúry, že tie vakcíny, ktoré boli schvaľované,
mali závažné nedostatky, konkrétne tri. Jedna bola, že laboratória, ktoré to vyrábajú, neboli ešte nejaké štandardy. Áno, 53 mŕtvych hlásia teraz za 10 dní po očkovaní. Potom tam bola nejaká formálny nedostatok, že nejaké číslo šarže chýbalo na tých baleniach, ale to bola prkotina. Ale čo je najdôležitejšie, že samotní tí lekári v Európskej liekovej agentúre, ktorí to schvaľovali, upozorňovali, že vakcíny, ktoré boli testované v rámci tých prvotných testov, boli vyššej kvality ako vakcíny, ktoré sú teraz produkčne vázané do obehu. A napriek tomu Európska komisia tlačila, aby sa to rýchlo schválili. Oni to dali akože pripomienku ako výtku, ktorá nebola doteraz vysporiadaná. Tak sa chcem spýtať komisie, aj napíšem dnes večer, že či sa to vyriešilo, či sa to pohlo, lebo nie, že oni dali otestovať ľuďom nejakú špičkovú vakcínu v rámci testov, aby rýchlo dostali licenciu, ktorá bola neškodná, ale potom do produkcie milióny Európanov budú očkovať nejakým balastom. Nejakým a to je dosť šokujúce, čo teraz rozprávate, lebo ten čas, ktorý uplynie od toho, ako podáte vy dnes večer tú otázku alebo tú interpeláciu. To sú dva teda, týždne. A oni zatiaľ budú očkovať touto vakcínou. Áno, to sú závažné veci. Ale napríklad, keď sa vrátime k tej téme pseudovýkazov, ešte tie interpelácie, na ktoré sa pýtate, tak veľa poslancov na tom naháňa body. Napríklad Monika Beňová je známa tým, že tiež je jedna z najaktívnejších uvozovkách europoslankým cez tie pseudovýkazy. Lebo príde nejaká správa, vymyslím si, teraz bola nedávno obchodná dohoda o nejakom rybolove s nejakými Cookovými ostrovmi, niekde v Pacifiku. Aha. Pre Slovensku úplne bez iných významná, veľmi dôležitá vec. A tam je napísané v tej správe, že obchod s Cookovými ostrovami v rámci rybolovu predstavoval, ja neviem, nepamätám si presne, nechcem klamať, ale 50 miliónov eur. A ona si to prečíta a potom pripraví otázku, koľko predstavoval obchod s Cookovými ostrovami, pošle to komisii, tí tam mesiac na tým maturujú a potom im vrátia odpoveď, obchod s Cookovými ostrovami predstavoval 50 miliónov eur. A už sú všetci spokojní. Vodíky sa zbierajú. Áno, ale všetci si zbierajú vodíky. Poslanec má aktivitu, lebo ja som sa opýtal, úradníci majú aktivitu, my sme odpovedali predsa a všetci sú spokojní. To je pekná hra. To, že to žiaľ takýmto primitívom. 2 miliardy ročne takýto cirkus. To je pekná hra. Ja mám dokonca pripravené aj to video, kde jeden europoslanec takto leží na tom stole, druhý takto číta, môžem povedať, proste pornočasopis a asi takéto tri obrázky, pod každým je napísané plat 15 500 eur a tak ďalej. A potom tam mám Slováka, ktorý kope na poli a dôchodok 380 alebo koľko eur, čo je ešte dobrý dôchodok. Takže toto, ja som nevedel, že to tam je až takto, ale mňa by zaujímala jedna taká otázka, že pokiaľ ten Brusel teda, dajme tomu, reaguje na nejaké zmeny, ktoré pripraví pán premiér alebo pani prezidentka, ako Brusel napríklad reaguje na vôľu ľudu, ktorý chce obísť, dajme tomu, nejaké nariadenie z najvyšších postov štátu. Vie Brusel zareagovať aj na nejakú žiadosť národa? Teoreticky je tá možnosť, sú tie tzv. Európske petície. Nepamätám si presné kritériá, klamal by som, môžem to zistiť, ale rádovo to musí podpísať minimálne milión ľudí z tuším 7 krajín, alebo ako to tam je. Čiže keď sami Slováci sa chcú nejak posťažovať, tak sa to nedá. Ďalšia vec je, s touto verejnou mienkou, s týmito náladami obyvateľstva Brusel veľmi, veľmi šikovne vie pracovať, ale v negatívnom slova zmysle. Uvediem príklad. Nám ako europoslancom chodia pred každým hlasovaním prieskumy verejnej mienky na prerokovávané témy, aby sme sa ako vedeli pripraviť, že aké sú názory verejnosti. A minule tam bola položená taká zaujímavá otázka veľmi, veľmi sugestívnym, zákerným spôsobom. To bolo v časoch ešte, keď začínala korona kríza, niekedy na jar alebo tak pred letom, kedy si Európska únia chcela nárokovať viac kompetencií, že máme málo kompetencií, tak sa pýtali ľudí, že v rámci prieskumu po celej Európe. Súhlasíte s tým, tá otázka bola takto položená. Súhlasíte s tým, aby Európska únia mala viac kompetencií, aby mohla viac pomáhať? No, samozrejme, veľmi že... Veľmi dobre položená otázka. Kto by povedal, že nie? Samozrejme, že 75% ľudí povedalo, samozrejme, že chceme, aby mohla viac pomáhať. A potom to hneď začali využívať, vidíte? Väčšina Európanov drvivá sa vyjadrila, že Európska únia potrebuje viac kompetencií, väčší rozpočet, aby sme mohli pracovať a byť ako občanom na úžitok. Lenže keď sa nad tým takto zamýšľame, tak tá otázka sa dá položiť aj presne naopak. Súhlasíte s tým, aby Európska únia mala menej kompetencií, aby národné štáty mohli viac pomáhať? A znova by väčšina ľudí samozrejme... A kto tvorí tieto otázky? Lebo naozaj sú veľmi dobre tvorené aj to, čo teda si sa spýtal. Kto je otázkar? Otázkar je prieskumná služba Európskeho parlamentu, čiže... Veľmi dobre platená služba. Áno. Čiže sú nejaké pozitíva pre nás, pre Slovákov, pokiaľ ide o Európsku úniu? Ak áno, tak potom aké? Ja si myslím, že
že oni aj sú tie pozitíva. Klamal by som, keby poviem, že Únia je iba zlá. Nič nie je čierno-biele na svete. Sú aj pozitíva. Lebo všade vidíme tie tabulky, presne, teda, že no, s podporou Európskej únie. To je už propaganda, ale čo sú pozitíva, tak to sú napríklad budovanie nejakých infraštruktúr, mm-hmm, či už sú to diaľnice, alebo železničné prepojenia, alebo čisto spoločné výskumné projekty medzi jednotlivými univerzitami, podpora výskumu, rozvoja a nejakého základného alebo aplikovaného výskumu. Ďalej, technické normy, to je veľmi dôležité, aby na Slovensku neplatila iná STK-čka ako napríklad v Rakúsku, alebo iná frekvencia nejakého elektrického prúdu. Skrátka, aby tieto veci fungovali, že keď človek vyjde 10 km za hranice, aby nebol úplne stratený. To sa týka aj vzdelania a tak ďalej, niektoré veci to naozaj. Áno, že uznávanie diplomov, čiže to sú veci, ktoré sú všetkým na prospech a nikomu neškodia. A tak by to aj podľa mňa, a stále to presadzujem, a nie len ja, ale veď celá tá aj frakcia Identita, Demokracia, Salvini, Oťa, kolektív to presadzujú, že tak by to o tom by aj tá Európska únia mala byť, že malo by to byť spoločenstvo, nejaké hospodárske spoločenstvo krajín, kde sa schvaľujú len také nariadenia, ktoré sú výhodné pre všetkých, ktoré všetkým pomáhajú, či už je to uvoľňovanie nejakých colných bariér, alebo nejaké obchodné dohody, alebo skrátka investičné príležitosti, ktoré všetkým pomáhajú a nikomu neobližujú. V momente, ako sa ale prejde na tzv. Väčšinový systém hlasovania, tak ako sa to snažia robiť, pretlačiť teraz v rámci potrebujeme viac kompetencií, tak potom prichádza k tomu, že tie veľké štáty, Nemci, Francúzi samozrejme, a Španieli a Taliani ešte k tomu, dokážu tým malým štátom nadiktovať svoje podmienky. A to už je podľa môjho názoru, to už nie je demokracia, aj keď ako sa to tvári ako demokracia, ale je to v podstate nadvláda veľkých krajín nad malými. No, veď mali sme a potom výsledkom je, že sme kolonizovaní, máme kolonizované hospodárstvo. Pre takého bežného občana, ja mám tak, aby sme to spomenuli do éteru, mnoho ľudí si predstavuje tak, že tá Európska únia nám niečo dáva, aby sme tu niečo budovali a veľakrát nepožičia rovno dá. Vedeli by sme tak jednoducho vysvetliť tomu bežnému občanovi, ako funguje to, koľko vlastne musíme dať my, odkiaľ tie peniaze sú, či si oni tam niekde tlačia a potom nám ich rozdávajú priehrštím, lebo veľa ľudí bohužiaľ má takýto názor na vec. Ľudia, že my niečo dostaneme, my niečo dostaneme, buďme im vďační za to, čo máme, pretože bez nich by sme to nezvládli. Ako funguje zhruba financovanie prostredníctvom Európskej únie? Financovanie. Európska únia, oni sú veľmi šikovní. Oni sú naozaj veľmi šikovní, to sa musí uznať, nie sú to hlupáci. A vedia pracovať s reklamou. Európska únia podporí projektík za nejaké lavičky v nejakom parku, nejakú prkotinu, ale dajú tam takúto veľkú tabulu, že to je podporené z fondov Európskej únie. Slovenská republika zaplatí tisíce škôl po celom Slovensku, učiteľom výplaty, lekárom platy, postaví nemocnice, alebo sa stará o to, aby nejak držali tie, čo stoja, a žiadna reklama. A ľudia to berú ako samozrejmosť, že toto tu je, samé, od seba. Ale toto nám dala tá únia, toto nám dala tá únia. Funguje to tak, že samozrejme. Lebo je tam pekná tabuľka. Lebo je tam pekná tabuľka. Je to o tom marketingu a toto Európska únia však pri každom projekte musí zísť 100% na tzv. Publicitu, tú reklamu pre činnosť, na činnosť Európskej únie. Funguje rozpočet európsky tak, že je tvorený samozrejme nejakými priamými zdrojmi Európskej únie, či už sú to pokuty alebo nejaké výbery nejakých poplatkov a tak ďalej. Ale veľkú časť európskeho rozpočtu, najväčšiu časť tvoria priame platby členských štátov. Čiže aj Slovensko dáva z nášho národného rozpočtu momentálne zhruba 1 miliardu eur do európskeho rozpočtu. To sa ešte bude navyšovať v budúcnosti, lebo európsky rozpočet zase sa ide nafutnúť. Plus sa idú zavádzať nové už tzv. Európske dane. To znamená, že ich bude vybrať priamo Európska únia. Má to byť dane z uhlíka, z emisí a z podobných vecí, z plastov. A z tohto je financovaný európsky rozpočet. Európa si ten rozpočet zoberie, minie 10-20% na vlastnú byrokraciu, na vlastných úradníkov a potom ten zvyšok rozdáva. Na otázkarov? Na otázkarov rozdáva. Napríklad rozdáva ich na, najväčšia časť rozpočtu ide na poľnohospodárske dotácie, ale nie na Slovensko samozrejme, ale do Rakúska, do Francúzska, do Nemecka, jednoducho západňarom. A my sme kde? My máme asi o polovicu nižšie dotácie proti tým západňarom, čiže logicky slovenský. Proporcionálne, hej? Áno, nie na hektár. Uh-huh. Čiže slovenský podnikateľ nemá šancu, alebo poľnohospodár nemá šancu konkurovať tým západňom. To sa jednoducho nedá. Môže sa tam na tom traktorčeku aj zodrať, ale keď raz Francúz dostane na hektár 400 eur dotáciu od štátu a Slovák 200, tak je to veľmi ťažko. Plus ešte samozrejme, oni si nastavia tie pravidlá tak, aby, ja neviem, to bolo zastropované. Na Slovensku my máme veľké družstva, lebo to je historické dedičstvo socializmu. Na západe sú malé družstva a oni nastavia zastropovanie, že poviem príklad, ani jedna firma nemôže dostať viac ako 100 000 eur, lebo by to bolo už také klientelistické.
Pekne to vyznie, lenže dať 100 000 eur družstvu, ktoré má 100 zamestnancov, je iné ako dať 100 000 eur francúzskému farmárovi, čo má je možno so ženou len sám. Len to je asi základ, aby sme boli hospodársky sebestační. Teda, čiže to je účelová politika, presne tak, to je účelová politika, že oni doslova dusia a doslova ničia poľnohospodárstvo aj na Slovensku, aby mohli samozrejme potom potraviny dovážať sem, západné supermarkety a západní importéri. Čiže celý ten európsky rozpočet funguje tak, že o ňom rozhodujú najväčšie štáty, celá hospodárska aj menová politika je nastavená prospech Nemcov a prospech Francúzov. A my len pozeráme. Bohužiaľ. Áno, veď tak boli pri tom vzniku, takže asi to z toho aj nejako vyplýva. Ale čo sa týka týchto poľnohospodárov, dá sa tam vlastne urobiť niečo, aby teda veď vieme, aj štrajkovali, aj vieme, čo sa tu dialo a táto dvojitá kvalita potravín, to sú všetko veci, ktoré sa riešili, ale vlastne sa ani nič, teda do dnešného dňa sa vlastne ani nič nevyriešilo. Ano. Čiže stále je to len nejaký kolos, ktorý sa tlačí. Ono by sa dalo vyriešiť opäť, keby máme asertívnu vládu, lebo všetko to prechádza ako cez Europarlament, tak aj cez Európsku radu, kde sú tí premiéri. Europarlament, tam ten je ovládaný väčšinovo slniečkármi, liberálmi, progresívcami, tam ten nezablokuje nič z týchto nezmyslov. Hovorím to na rovinu, lebo taký je status quo. Ja môžem povedať, že to zablokuje, ale klamem. Čiže musím povedať, že momentálne, ako je nastavený Europarlament, tak to sú proste šimečkovia. Uh-huh. No a jediný orgán, ktorý má reálne teraz v týchto časoch možnosť a moc, je tá Európska rada. Keby Matovič nebol taký zbabelý a taký servilný a taký, že sa klania. Čiže ako premiér by mal možnosť niečo spraviť pre svoju krajinu. Jasné, aj tú poľnohospodársku politiku, by dokázal zmeniť, keby to znova napríklad povedal, buchne po stole a povie, ja to vetujem. Uh-huh. Slovensko nebude, neschválime takúto poľnohospodársku politiku, ktorá ničí našich poľnohospodárov. Potom sa nás ľudia pýtajú, aj teda podnikatelia, mali a strední podnikatelia, ktorí teraz naozaj na Slovensku vďaka tejto situácii, ktorá krachujú. Tu je, krachujú, že ako je to s eurofondami, lebo teda začali ste rozprávať aj o tom, čo sa týkalo prenosu tých peňazí, ale čerpanie eurofondov bolo vždy na Slovensku katastrofa. Uh-huh. Ako je to teraz v súčasnosti? V súčasnosti je to tiež katastrofa, lebo momentálne sa len pripravujú projekty výzvy na to tzv. Next Generation EU, to je ten záchranný balík, ktorý Európska komisia pripravila v hodnote 750 miliard, to je ako nad ten bežný rozpočet, extra nejaký rozpočet na pozdvihnutie hospodárstva a v súčasnosti sa z toho ale ešte nečerpá nič, respektíve len veľmi maličko na také dobiehajúce projekty, ale v súčasnosti sa pripravuje ten plán obnovy, že každý štát má predložiť Európskej komisii nejaké priority, na ktoré by to chcel tie peniaze minúť. Tam inak je dosť veľká flexibilita, to musím povedať, na čo sa tie peniaze dajú minúť, len sú tam zadefinované kritériá, že istá časť peňazí musí ísť na tzv. Zelenú ekonomiku, to znamená nejaké fotovoltaické články, obnoviteľné zdroje energie a takéto veci. Istá časť musí ísť na digitalizáciu ekonomiky a potom zvyšok je flexibilný, variabilný. A čo ja aj kritizujem na súčasnej vláde je, že doposiaľ ten plán obnovy nepripravila. Napríklad Česi ho priebežne posielajú do Bruselu, Brusel im to priebežne pripomienkuje a potom im to vracia na prepracovanie, aby vyčerpali čo najviac peňazí. Slováci to nejak neverejne, ja neviem, komunikujú s nikým, nikomu nič nehovoria. Najhoršie to bolo v lete, keď už aj ostatní europoslanci hovorili Matovičovej vláde, že však ale konajte, však to máme na to reálne pol roka vyčerpať tie peniaze, na ktoré sa tak či tak budeme skladať, čiže by sme boli hlupáci, keby sme ich nevyčerpali. A aká bola odpoveď? Odpoveď bola pána premiéra, citujem, no v úvodzovkách citujem, lebo neviem presne, ale že veľké veci sa rodia v tichosti. No len, že pán premiér, v tichosti sa rodia aj veľké krádeže, aj veľká korupcia, čiže... Mm-hmm. To je veľmi pekné. Inak plán obnovy sa dá pripraviť až vtedy, keď vieme, čo všetko sme zničili a oni ešte ničia, takže asi budeme pripravovať plán obnovy potom, a uvidíme, čo zostane. Uvidíme dokedy, keďže je tu tento núdzový stav. Vy teda máte spoluprácu, lebo to bolo často aj vytýkané europoslancom, že nespolupracujú, keď ste ešte vy boli sám teda poslancom, že poslanci v našej národnej rade nespolupracujú s europoslancami zo Slovenska. Je tá spolupráca teraz nejaká väčšia, ale teda podľa tejto odpovede, čo ste nám práve povedali, že... Ale musím povedať, že áno. Áno? Áno, aj na Európsky výbor teraz pán predseda výboru pozýva europoslancov, čo sa predtým nebolo, alebo teda nebol to štandard. A takisto aj v Národnej rade sme mali možnosť vystúpiť. Je to o niečo lepšie, musím povedať objektívne. Je to o niečo lepšie, stále nedostatočné. Aj tam je nejaký konsenzus, že teda
tým, aká je súčasná vláda, teda alebo koaličné zoskupenie, a vy ste teda z tej opozičnej, tak aj sa na niečom dokážete zhodnúť? Nie. Aha, dobre. Nie, my máme diametrálne odlišný názor na Európsku úniu, to treba podľa nášho názoru celé prekopať, imigrantov nepúšťať, LGBT zakázať. Tam my máme úplne jasno v tomto, kdežto Matovičové, Olano, to sú takí pseudokonzervatívci, Saskári, tí sú jasní, KDH, to je Angela Merkelová, čiže ťažko, no. V rámci tejto COVID situácie vedeli by ste niečo vybrať z toho, z tých rozhodnutí Bruselu, čo sa spravilo dobre? Toto dávam, túto otázku dávam skoro každému hosťovi. Snažíme sa hľadať nejaké pozitíva. Povedzte, čo v rámci tejto kritickej situácie vôbec v Európe ten Brusel urobil tak, že vy by ste povedali, tak toto ste spravili, chlapi, fakt dobrá dáva. To je veľmi ťažká otázka toto. Ale skúste. Lebo ak to tam nenájdeme, tak prestane rozprávať o Bruseli, lebo to sú samé zlé veci. Napadla ma jedna dobrá vec, ktorú som aj ja schváľoval aj v hlasovaní. Keď na jar vypukla tá koronakríza, ten koronavírus, tak bol nedostatok rúšok. Zistilo sa, celá Európa zistila, že je totálne existenčne závislá od Číny, čo sa týka dovozu farmaceutického materiálu, a vtedy Európska únia presadila stratégiu, že toto nemôže do budúcna pokračovať, lebo náhodou príde nejaká iná zdravotná kríza alebo niečo iné. Takže v takýchto strategických surovinách, liekoch musí byť minimálne Európa sebestačná. Keď nie každý štát, najlepšie keby bol každý štát, ale niektoré lieky sú také špecifické, že nedá sa držať zásoby, skrátka je lepšie mať to centralizované v rámci viacerých štátov. Tak chceli vytvoriť, aj to, sa na tom pracuje, tzv. Európsku lekáreň, kde by boli gigantické zásoby liekov pre rôzne typy prípadov, rôzne epidémie, rôzne ochorenia, a keby v nejakom štáte vypukla nejaká vážna kríza, takže vedia to tam nejakým spôsobom poslať. Jednoducho odpútať sa od toho globalizmu a viac tú farmaceutickú výrobu centralizovať do Európy, lebo vtedy sa stalo to, čo sa stalo, že Čína sa na Európu vykašľala, robila rúška pre seba a v Európe sme nemali nič. Hovoríme aj o prostriedkoch, alebo dajme tomu liekoch bežných, alebo týkajúcich sa ochorení alebo stavov, ktoré sa netýkajú covidu, či vyslovene to bolo všeobecne definované. To na úrovni Európarlamentu, to je strategická inštitúcia, tam to nebolo na choroby rozberané. Európska lieková agentúra, kritické choroby, kritické zásoby. A nie je tá Európska lieková agentúra preto, aby si schváľovala zase to, čo vlastne oni potrebujú v rámci tých ich kompetencií, aby nám teda posúvali to, čo im vyhovuje, a nám ani veľmi nie? Tak je to farmaceutický priemysel, všade je to prepojené. O tom je aj tá kauza tých uniknutých e-mailov z Európskej liekovej agentúry. Už som to pred chvíľou spomínal, keď sa schvaľovala tá vakcína a unikli maily, kde bolo preukázané, ako Európska komisia vyslovene tlačí, že rýchlo to schválte, napriek tomu, že tí odborníci v tej agentúre mali výhrady, vážne výhrady, ale korporácia a Európska komisia tlačila, že potrebujeme rýchlo vakcínu. Vede náš minister zdravotníctva Krajčí povedal, že štát bude teda zodpovedať za to, ak budú nejaké škody. Niekoho prizabije. Pekné. Ľudia, no. Ako sa na nás pozerajú iné krajiny, teda či máte nejaké ohlasy, možno že aj od kolegov, keďže teda máme informácie, že tie okolité krajiny sa nám istým spôsobom smejú, že nás tu testujú, hej, stále je to tu celoplošné testovanie. Náš premiér povie, že tými testami by teda ani psa neotestoval. Teraz sa tu rieši, že kto má na chrbte 4000 mŕtvych, alebo kto nemá teda tie vnútorné boje medzi stranami. To je absurdné, áno. Že ako nás vnímajú aj cez tých vašich kolegov možno? Nie je to tak, že idete po chodbe a niekto z vás drgne a povie, no čo vy králik, pokusný zo Slovenska, dúfam, že si uvedomujú silu toho slovenského národa, ktorá je skrytá, ktorá sa ešte neozvala. Ako to tam je? Dúfajme, že sa raz ozve a že Slováci konečne vystrú ten Chrvát. Čo sa týka tej reputácie, keď to tak poviem, Slovenska v zahraničí, tá je bohužiaľ veľmi nízka a je to spôsobené nie len tým, že čo teraz vláda predvádza tie nezmysly, jak šliape ľuďom po krkoch, a tí ľudia si to stále bohužiaľ nechávajú. A po ľudských právach. Áno, prakticky po všetkom, ale je to spôsobené bohužiaľ aj tým, ako slovenská diplomácia, všeobecne, myslím aj europoslanci, zastupujú Slovensko v zahraničí. Napríklad aj na mňa veľa ľudí tlačilo, ako na europoslanca, že veď povedzte Európskej komisii, čo sa deje na Slovensku, aby sem prišla, aby zasiahla, aby to tu zastavila. Ja hovorím, dobre, ale ja môžem sa o to pokúsiť, môžem napísať nejaký list Lejenovej, predsedničke Európskej komisie, že na Slovensku je to takto a takto, lenže ako sa hovorí v tom prísloví, že buď opatrný, čo si želáš. Naozaj chceme, aby nás sem potom prišli eurokomisári,
okrem Matoviča ešte navyše nejakí komisári z Bruselu diktovať, že tak teraz musíte takýto zákon prijať, hen taký zákon, toto zavrieť, hen to otvoriť. Naozaj to chceme? Podľa nás tieto naše vnútorné záležitosti, aj keď sú akokoľvek ťažké a náročné, si musíme ako národ vyriešiť sami, pretože inak by sme boli v podstate nesvojprávni a ukázali by sme, že nie sme schopní. A preto ja aj na Slovensko nikdy v zahraničí nekydám. Nech je akokoľvek zlé, vždy hovorím o Slovensku dobre na úrovni Európskeho parlamentu. Nie som taký ako Šimečka alebo Nicholsonová, že aj pani Nicholsonová, tiež to bolo nedávno, možno pol roka dozadu, kedy na výbore, ktorému ona predseda začala Slovensko označovať, že Slováci sú rasisti, rasistická krajina a takéto. Na čo je to dobré? Na čo je to dobré? Dosť čo oni nás špinia, tí bruselskí kaďakí, slniečkári, a ešte ona im bude takto podatovať alebo nadhadzovať na smeč. Tak chodili sem rôzne kontrolóri kontrolovať teda tie rómske osady. Jasná, a tieto komisie tu boli v množstve teda zložení týchto ľudí z Europarlamentu. Čiže ako vidíte ten náš obraz, ako to pôjde ďalej, lebo ako pozerám na hodiny, už zasa veľa teda nestihneme, ale nejako tak na záver nejako, že kde vidíte to Slovensko, keďže momentálne sa teda nachádzame v tomto covidovom období, ekonomika klesá, vláda je taká, aká je, hovorili sme o tých predčasných voľbách, čiže mnohí ľudia si to želajú, že je to také nejaké východisko, lebo jedno testovanie za druhým, teraz očkovanie vakcínou, o ktorej ste nám teda povedali to, čo ste nám povedali, to ste nás asi teda veľmi nepotešili, ľudia umierajú na toto. Že čo ďalej, že ako to vy vnímate? Keď to zoberiem globále a som si vedomý možnosti Slovenska, a som si vedomý, že Slovensko, akokoľvek ho milujem, asi nikdy nebudem mať silu vzdorovať Spojeným štátom americkým, Rusku alebo Číne o samote. My musíme nejakým spôsobom spolupracovať s okolitými štátmi minimálne v rámci tej V4 a aspoň základné strategické nejaké smerovanie si zladiť. Mojím takým ideálom snom je, keby sme boli aspoň takí suverení, ako sú Maďari. Aspoň tak suverénne, ako sú Maďari, že dokážu v tej zahraničnej politike si presadiť prakticky to, čo chcú, dokážu sa postaviť aj tej imigrácii, dokážu aj toho Soroša poslať preč. Jednoducho, naozaj toto oni im ide. Oni to aj dokazujú aj v rámci toho rozpočtu. Áno, aj toto im ide k úcti a aspoň takto, keby to bolo aj na Slovensku, to by bol veľký úspech. Samozrejme, tá spolupráca s inými štátmi musí byť, lebo sme na ňu odkázaní. Tá Čína by si nás všetkých kúpila, keby sme každý samostatne. No a čo sa týka vnútropolitickej záležitosti, tak to je na vôli ľudí. Naša predstava je, že aj tá korona kríza, či už je to hospodárska, alebo aj tá zdravotnícka, sa dá zvládnuť, ale nemôže to byť cez násilné opatrenia a cez príkazy a zákazy, lebo práve to je to, čo šponuje tých ľudí a štve ich proti vláde. Keby boli tie opatrenia dobrovoľné, tak ja som presvedčený, že veľká časť ľudí ich dodržiava. Keby to bolo normálne komunikované ľudsky a nie, že papaláši sa vyvážajú na limuzínach, porušujú opatrenia a tam natiahnu do parlamentu mikroténovú fóliu maliarskú na malovanie a zavolajú tam nakazených alebo teda pozitívnych poslancov na to, aby si odhlasovali núdzový stav pre zdravých ľudí, ktorých sú zatvorení. To sú tie paradoxy. Toto sú tie paradoxy. To je tá agresivita, tá arogancia vlády voči tým obyčajným bežným ľuďom. To je niečo, to považujem vôbec za to najhoršie. Tie opatrenia, každý štát má nejaké opatrenia, dokážu to prežiť. Dokonca hovorím, tým vládam ani neklesajú preferencie, ale toto, čo robí vláda na Slovensku, to je vyslovene arogancia. Áno, to je treba ísť tým osobným príkladom a naozaj ten papalašizmus to na Slovensku je markantný a práve je to u týchto je to politikov, ktorí boli opoziční a práve toto teda dávali ako za príklad. Poďme utopistický recept, postupnosť, nové voľby. Nové voľby samozrejme musia byť. Kedy, to je otázka. Ja sa obávam, že keby boli v lete, hovorím svoju takú politickú analýzu, teraz sa pozerám tak z inej perspektívy na to, obávam sa, že keby boli predčasné voľby v lete, akurát v čase, kedy pandémia prirodzene nejakým spôsobom upadne, lebo bude teplo a ľudia budú vonku a tak ďalej, čiže tak ako naposledy v lete nebude veľa ani pozitívnych, ani nemocnice, všetko bude v pohode, keby akurát vtedy sa trafili predčasné voľby, tak možno by nedopadli tak dobre prospech Slovákov, ako keby sa napríklad odohrali teraz za týždeň, za dva, čo ale nie je reálne. Čiže no, to nie je treba tie voľby časovo smerovať do obdobia, kedy ja viem, že na Slovensku je strašne veľká časť uvedomelých ľudí, to sú väčšinou tí, čo sledujú aj alternatívne médiá, lebo to je symbol toho, že vyhľadávajú informácie, lenže bohužiaľ veľká časť, a to si neklame, to buďme realisti, veľká časť aj sú také tie, nech bez urážky, ale ovce, ktoré si pustia Jojku Markízu a z toho žijú. A títo by možno na tie predčasné voľby v lete nedošli, lebo však čo, leto, akurát nám dovolili chodiť bez rúšok, zrušili sa opatrenia, hurá, presne, tak už je dobre, na čo už. No, a mohlo by ich to oklamať. Potom v zime za 100 dojde, zase sa to vráti, zase budú nadávať, ale v lete, keď mali tú možnosť, tak na tie voľby neišli.
Čiže jednoznačne predčasné voľby a potom uvidíme, ťažko povedať, čo sa stane, ale aspoň... Obnoviť stabilitu V4. Takto, o čom sa chcete rozprávať, lebo tých oblastí je milión, či už je to zahraničná politika, asi alebo len hľadám alebo... nejaké také body, že čo by sme aj teda ponúkli našim divákom, že kde, alebo čo môžu možno, že aj oni teda v rámci svojho vnútra nejako posilňovať, aby sa to nejako zhmotnilo a aby sme sa dostali do nejakého cieľa, lebo sa nachádzame v takom období absolútneho chaosu. Na to, aby sme posilnili tú stabilitu z toho Slovenska... Na to netreba nič, len odvahu. Dobre, ale po tej odvahe voľby, suverenita Slovenska v rámci toho, koho si zvolíme, obnoviť stabilitu V4 a ten hlas už potom samozrejme bude mať aj nejakú váhu v Bruseli. Áno, pokiaľ sa rozprávame o zahraničnej politike, tak bolo by treba v prvom rade zrušiť tú schválenú bezpečnostnú stratégiu, čo teraz prijali tento týždeň, a urobiť novú, ktorá bude orientovaná na záujmy Vyšegrádskej štvorky a nie na záujmy Spojených štátov a až potom NATO. Ešte aj to v tej stratégii dali naopak, že prvorady sú USA, až potom je Severoatlantická aliancia. Ja som myslel, že keď už sme v nej, s čím ja nesúhlasím, tak ale že hádam, sme rovnocenní partneri, ale nie. Spojené štáty sú na prvom mieste. Toto ľudia ale ani netušia, čo sa tu vyteraz rozprávame. Dá sa toto nejako zastaviť, obmedziť alebo vyriešiť tak nejakú inak? Tá stratégia prešla v parlamente, slnečkári si ju prehlasovali, samozrejme ona sa dá zmeniť, hocikedy, keď bude nová vláda, sa napíše nová stratégia, keď bude v parlamente dostatok rozumných poslancov ju schváli a vybavené. Slovensko má inú zahraničnú politickú orientáciu jedného dňa. To sa dá spraviť, len na to treba, aby sa ľudia inak rozhodli vo voľbách, aby volili konzervatívne sily, ktoré budú viac pronárodné, a na to, aby sa stalo toto, musia byť informovaní. Čiže potrebujú také relácie, ako je napríklad táto. Ale sme počuli teda tú pozitívnu informáciu, že tí liberáli teda sú tam na nástupe a tam je preváha teda tých, no preváha nie, je to ako ročík. Je to lepšie, zlepšuje sa to, ale jediná otázka... Hľadám niečo optimistické. Tak jediná taká strategická otázka je, ten počet konzervatívcov stúpa a počet liberálov klesá. Otázka je, že či ten počet konzervatívcov stihne stúpnuť dostatočne rýchlo, než to liberáli stihnú celé zničiť. Ja ale musím povedať na obranu tých liberálov, a ty dobre vieš, že ja som konzervatívne zameraný človek, množstvo z tých liberálov, ktorí sa považujú za liberálov, ale v podstate nimi ani nie sú, keď im je to vysvetľované a dostanú dostatok informácií, mnohí z nich si povedia, aha, ak to je takto, tak som potom asi konzervatívec. A mnohí z nich sú liberáli len preto, že to je teraz mainstream a je to v móde a je lepšie byť liberálom a v médiách, mass médiách byť vychvalovaný ako ideál, ako byť konzervatívcom a byť označovaný za fašistu, za extrémistu každý druhý deň. Nie každý na to má tú odvahu. Som stichla, som sa zamyslela nad tým, že či naozaj to vystúpenie v tých médiách má prevahu týchto ľudí, ale asi áno, že byť teda pekný na tom povrchu. Chceš urobiť tento kvíz, alebo... V podstate sme všetky otázky zodpovedali. Aha, dobre, že v priebehu toho rozhovoru. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ja by som sa teda s vami dokázala ešte rozprávať dlho a teda mohli by sme prebrať aj iné veci, pokiaľ ide o Slovensko. Tak dúfam, že sa ešte stretneme v našom vysielaní. A že prídete k nám, ako ste sa tu cítili? Dobre, výborne, veľmi to tu máte pekne správené. Neviem, či to diváci niekedy videli, takže ste otočili kamery. Áno, áno, už sme robili veľmi, sme taký pekné, prierez našou televíziou. Ale toto je tak, teraz trošku ako odľahčenie poviem, že presne takto by to malo vyzerať, si myslím, aj tá propagácia, aj to informovanie ľudí, lebo ja to vidím v tom Bruseli, že ako to robia tí liberáli a vďaka tomu vyhrávajú, že to robia kvalitne, robia to na úrovni, už naozaj 21. storočí, alebo na úrovni 21. storočia, kdežto tie konzervatívne sily, bohužiaľ aj na Slovensku, sú často v roku 1950, myslím, aj vystupovaním, aj technikou, aj celkovou prístupom, aj týmito vecami, čiže treba ísť do toho moderne, ale ako sa hovorí, byť pevný v hodnotách, ale v pružných metódach. Wow, ďakujeme. Dobre, ďakujem pekne aj divákom, poslucháčom za to, že nás sledovali. Milan Uhrík, europoslanec, bol našim hosťom. Vám želáme krásny, úspešný deň. Všetko dobré. Dovidenia. Dovidenia.